Predstavte si, že za najpresnejšou liečbou rakoviny už nemusíte cestovať do zahraničia. Dostupnosť tejto liečby je iba v okolitých krajinách. Naším cieľom je vybudovať protónové centrum na Slovensku. To je cieľ, ktorý sme si dali. Sme občianske združenie pre protónovú onkológiu a inovatívnu medicínu POIM a plánujeme vybudovať prvé centrum protónovej terapie na Slovensku v Bratislave. Protónová terapia patrí k najpresnejším formám radioterapie vôbec. Dokáže zasiahnuť nádor s milimetrovou presnosťou a pritom ušetriť zdravé tkanivo okolo neho. A práve tam je najsilnejšia. Pri nádoroch tesne vedľa životne dôležitých orgánov, pri opakovanom ožarovaní a najmä u detí. Chráni ich vyvíjajúce sa telo a znižuje riziko neskorých následkov. Donedávna bola takáto technológia pre nás nedostupná. Nová generácia kompaktných systémov to mení. Vďaka ním je vznik moderného centra po prvý raz reálne dosiahnuteľný aj u nás. A Bratislava leží v srdci Európy, medzi Viedňou a Budapešťou. Prirodzené miesto pre budúce centrum, ktoré bude slúžiť pacientom celej strednej Európy. Naša vízia je jasná. Špičkové pracovisko, ktoré spojí presnú liečbu s umelou inteligenciou a telemedicínou a zameria sa práve na prípady, kde majú protóny najväčší zmysel. Toto nie je vízia na 10 ročia. Technológia je pripravená, chýba len odhodlanie a vaša podpora. Váš dar smeruje na transparentný účet. Vidíte presne, kam každé euro ide. Hľadáme partnerov a darcov, ktorí chcú stáť pri zrode niečoho výnimočného. Presná liečba, lepší život. Buďte pri tom. poim.eu